ceny elektriny neporastú. Tešíte sa? Bohužiaľ, nie je dôvod na radosť. Prečo to dobrá správa nie je a zastropovanie cien problém nevyrieši? To, že príde nejaký politik a povie, ty ceny nerastite, tak samozrejme nemôže tým oklamať trh, nemôže tým oklamať tú podkladovú realitu, ktorá viedla k tomu, že tie ceny rastú a vyvolá takýmto rozhodnutím množstvo poruch. Pokiaľ vy na trh hodíte dumpingovú cenu, tak ho v podstate zničíte. Všetko, čo sa tu budovalo za posledné roky, tak pre tých dodávateľov stratí zmysel fungovať. A toto je niečo, čo v ekonomike musí vyvolať v očiach investorov obrovskú neistotu. Martin Vlachinský v dnešnom Inés na dnes vysvetľuje, aké bude mať zastropovanie cien elektriny následky a aj to, že takýto krok je veľmi nebezpečným precedensom pre celé podnikateľské prostredie. Vitajte pri počúvaní Inés na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Inés na dnes. Posledné dni sledujeme intenzívne a rýchle kroky vlády s cieľom riešiť vysoké ceny energií. Ešte minulý týždeň vláda veľmi rýchlo schválila špeciálnu 50-percentnú daň z tzv. Nadmerných ziskov jadrových elektrární, na čo elektrárne reagovali, že také niečo bude pre nich znamenať bankrot. No a v stredu prišlo hneď k ďalšiemu zvratu. Nakoniec uzavrela vláda dohodu so slovenskými elektrárňami, že pre domácnosti zastropujú ceny elektriny na súčasných 61,21 eur na megawatt hodinu, a to až do roku 2024. Kým prídeme k podstate, aké budú dôsledky tohto opatrenia, dajme krátke intro o slovenských elektrárňach, aké je postavenie tejto spoločnosti na energetickom trhu. Veľa ľudí vôbec nevie vlastne, ako ten trh funguje, a keď sa povie elektrárňa a elektrína, tak berú, že je to to isté. V podstate sú tri skupiny subjektov na energetickom trhu. Sú to výrobcovia elektriny, to sú elektrárne, a slovenské elektrárne ako podnik sú výrazne najväčším výrobcom elektriny na Slovensku, ďaka tomu, že majú dve jadrové elektrárne plus niekoľko ďalších. Potom je preprava elektriny, teda distribúcia a prenosová sieť, to znamená káble, ktoré vedú od elektrární až do vlastne našich domov. Tie veľmi vysoké napätie, teda tú prenosovú sieť, kto má teda najväčšie káble a najväčšie stĺpy, prevádzkuje SEPS, čo je štátny podnik, ale potom v troch oblastiach Slovenska, západ, stred, východ, tú distribučnú sieť, teda tie menšie káble, ktoré sú rozvedené po jednotlivých mestách a potom následne až do jednotlivých domov a budov, prevádzkujú tri distribučné spoločnosti, západo, stredo, východoslovenská distribučná, keď to mám takto zjednodušene povedať. Každá je samostatne fungujúci podnik, vždy spoluvlastníctve Slovenska a nejakého investora. No a potom sú tu dodávatelia elektriny, to znamená, to sú spoločnosti, s ktorými si dohadujeme nie to, že k nám niekto zapojí kábel, ale to, kto nám predá samotnú komoditu, samotnú elektrínu. Teda to samotné, to, čo tečie cez tie káble, ak to mám zjednodušene zase povedať. A takýchto dodávateľov na Slovensku je pomerne veľa, zhruba 20. Tými jednoznačne najväčšími sú dcérske spoločnosti troch distribučných spoločností. To znamená zase západostredo-východoslovenský. A okrem toho sú to aj zase dcérska spoločnosť slovenských elektrární, ktoré sú teda tým pádom nielen výrobca, ale aj jeden z alternatívnych dodávateľov. A potom, hovorím, sú to asi 20 ďalších alternatívnych dodávateľov, také známejšie sú napríklad Magna Energia a ČES a podobne. Čiže toto sú rôzne skupiny. Ono je tu teraz vtipná otázka, akým spôsobom toto obmedzenie ceny elektriny, ktoré vláda vymyslela, chcú vlastne implementovať. Pretože slovenské elektrárne, ako som spomínal, ako dodávateľ majú pomerne málo zákazníkov. Väčšina domácností je zákazníkom stredo, východu a západu slovenských dodávateľov. Čiže jedna alternatíva je, že všetci zákazníci z radov domácností, čo je niekoľko miliónov zákazníkov, by sa museli presunúť pod slovenské elektrárne, čo je ťažko predstaviteľné. Druhá alternatíva, ktorá je pravdepodobnejšia, je, že nejakým spôsobom sa vytvorí kaskáda dohôd, že slovenské elektrárne ako výrobca predajú elektrínu za túto kontrolovanú, regulovanú cenu všetkým dodávateľom, ktorí o to prejavia záujem, teda asi tým 20 spoločnostiam, a tí už následne svojim zákazníkom, teda domácnostiam, ponúknú elektrínu v takejto cene.
OK, presne na to som sa chcela opýtať, že teda ak som správne pochopila celý tento mechanizmus od výroby až po to, ako tú elektrínu máme my doma, že si zasvietím. Takže ten postup je taký, že samotné slovenské elektrárne, ako si povedal, úplne že najväčší výrobca elektriny, posúvajú a predávajú elektrinu tým distribučným spoločnosťam a tie Dodávateľom. Dodávateľom. Ty ako zákazník, povedzme, že máš svoj dom, máš uzavretú zmluvu, tak si zákazník vždy dvoch spoločností. Jedna spoločnosť je distribučná spoločnosť, to sú tí, ktorí sú zodpovední za to, že do tvojho domu vedie kábel a tam nemáš na výber. Ak si na západnom Slovensku, je to západo, ak si na strednom stredo, ak si na východnom, tak je to východo. Uh-huh. Druhá zmluva, alebo druhá časť, no, ty máš v podstate jednu faktúru, ale druhá časť je s dodávateľom, čo je ten, ktorému platíš za tú elektrinu, nie za káble, ale za elektrinu. A tu máš na výber. Tu máš na výber z tých dvoch desiatok dodávateľov. Čiže slovenské elektrárne ako výrobca predávajú elektrínu na trhu a predávajú ju 20 rôznym dodávateľom a jeden z týchto dodávateľov sa volá slovenské elektrárne, zase neviem presne, aký majú ten názov, čo je ako keby dcérsky podnik výrobcu. Čiže oni predávajú všetkým a jeden, komu predávajú, je aj dcérsky podnik, ktorý vlastne je dodávateľ. Jasné. Takže aj tak všetky tieto dodávateľské spoločnosti musia ale tú elektrínu najprv nakúpiť vlastne od tých slovenských elektrární, ktoré ju vyrobia. No aj slovenských elektrární. Dodávateľia môžu elektrínu kupovať na trhu a môžu ju kúpiť v podstate od kohokoľvek. A oni to aj robia. Áno, slovenské elektrárne sú dominantný výrobca, ale ten dodávateľ môže nakúpiť na medzinárodnom trhu aj elektrínu od českého výrobcu. Čiže ono to zase nie je pevne dané, že každý dodávateľ automaticky musí kupovať len a všetku elektrínu od slovenských elektrární. A ono tým, že tie trhové ceny sú podstatne vyššie, ako je tá navrhnutá cena, alebo tá nanútená cena, ja to takto poviem, tých 60 niekoľko eur, tak v podstate dnes nakupujú dodávateľia od rôznych výrobcov za trhové ceny. Oni totiž to si dohadujú krátke, dlhé kontrakty a podobne a snažia sa dohodnúť také kontrakty, aby svojim zákazníkom ponúkli čo najlepšiu cenu. Pokiaľ ale na trhu bude niekto, kto bude mať dotovanú cenu, zregulovanú cenu, tak pre dodávateľov nebude mať zmysel kupovať napríklad od českého výrobcu elektrínu za 100 eur, keď proste na trhu bude elektrína od slovenských elektrární za 60 eur. Čiže proste akékoľvek cenová konkurencia stratí zmysel, pretože na trhu bude niekto, kto bude mať dumpingovú cenu. Áno, áno. OK, tak poďme ďalej do tých detailov. Keďže zastropovanie sa týka cien pre domácnosti a nie pre veľké firmy a podniky, opäť, akú časť týchto dodávok elektriny to pre slovenské elektrárne predstavuje? To bude asi nejaká menšia časť. No z toho, čo bolo publikované v médiách, tak slovenské elektrárne vyrábajú asi 18 terawatt hodín elektrickej energie a zhruba 6 terawatt hodín, čiže asi tretiny výroby by sa malo týkať toto zastropovanie cien. Ja samozrejme som zvedavý, ako zareagujú napríklad podnikatelia a je dosť možné, že sa teraz rozbehne taká špirála, že prídu malí, strední, možno aj veľkí podnikatelia a povedia, že no ale tak keď ste to garantovali domácnostiam, tak to garantujte aj nám, pretože my tu zamestnávame tisíce a milióny ľudí a my proste máme problémy s vysokými cenami elektriny takisto a ja som teda zvedavý, ako vláda zareaguje, lebo toto otvára brány doslova do korán takémuto populizmu. Uh-huh. No jasné. To zastropovanie cien elektriny je prezentované ako super úspech, lebo tak ako ináč to môže pôsobiť, že vláda dohodla niečo, vďaka čomu ľudia na elektrine ušetria v domácnostiach, no a to akože poteší každého, hej, že budem platiť menej. No a práve sa pozrieme na to, že aké sú tie dôsledky, že prečo to je zlá správa. Už len z tohto teraz aj mne napadajú minimálne dve veci. Jednak preto, že samozrejme každá regulácia má dôsledky a tie sú nákladné. Výrobca, v tomto prípade elektrárne, ako si aj hovoril, prídu o tú motiváciu, alebo teda musia byť výrazne dotované. Takže už toto je jedna vec. A potom aj to, že keď tá regulácia je nastavená, že do roku 2024, tak ak to naozaj tak bude, že vtedy skončí, tak potom nevyhnutne musí prísť k nejakému skokovému rastu tých cien. No a potom vieme, že aj v minulom roku prípad Kazachstanu, tak tam práve po zrušení regulovaných cien plynu
situácia vyústila do veľkých protestov a nepokojov, alebo ešte oveľa bližší príklad, aktuálne sledujeme Maďarsko, ktoré zastropovalo okrem iného aj ceny pohonných hmôt a už teraz je ten predaj obmedzený objemom na človeka a dokonca 3 benzínky už museli zatvoriť a to prešli len 2 týždne. Takže je toto vec, ktorá sa dá očakávať po tomto type opatrenia aj u nás, respektíve čo všetko to spôsobí? Ak by si mal občan lomeno volič odniesť aspoň jedno ekonomické pravidlo, tak to pravidlo je, že obec zadarmo neexistuje. A to je aj prípad tohto samozrejme. Pokiaľ rastú ceny elektriny, tak to, že príde nejaký politik a povie ty ceny nerastite, tak samozrejme nemôže tým oklamať trh, nemôže tým oklamať tú podkladovú realitu, ktorá viedla k tomu, že tie ceny rastú a vyvolá takýmto rozhodnutím množstvo poruch. Ja by som ich rozdelil na 3 časti. Prvá časť je dopad na samotné slovenské elektrárne, ktoré samozrejme prídu o obrovskú časť ziskov, ktoré konečne po 15 rokoch toho, čo krvácali na výstavbe jadrovej elektrárne, ktorá ešte stále teda nie je dokončená a štvrtý blok má ešte stále nejaké investície pred sebou, tak mali šancu dostať sa k nejakým dodatočným zdrojom a využiť to na to, aby trošku zlepšili svoju situáciu, pretože v podstate od minulého roka sú v technickom defaulte alebo boli, priblížili sa mu. Čiže tieto peniaze budú chýbať tejto spoločnosti na to, aby sa rozvíjala ďalej. Druhou skupinou problémov je energetický trh. Takéto rozhodnutie v podstate úplne zabije konkurenciu na trhu dodávok a veľmi podobné rozhodnutie aj pri plyne, keď už sme pri tom, kde vlastne toto isté chcú spraviť sa štátny podnik SPP. Pokiaľ vy na trh hodíte dumpingovú cenu, tak ho v podstate zničíte. Všetko, čo sa tu budovalo za posledné roky, tak pre tých dodávateľov stratí zmysel fungovať. Ale tretí, pre mňa najvážnejší aspekt je to, aké to bude mať dopad na celú ekonomiku. Toto nie je žiadna gentlemanská dohoda, toto je úplne obyčajné vydieranie, ktoré pramení z toho, že prišli za slovenskými elektrárňami a povedali im, buď vás zničíme novou daňou úplne na totálku, alebo nám toto zagarantujete ceny, tak samozrejme slovenské elektrárne si vybrali tú pravdepodobne menej bolestivú možnosť, ale je to taký precedens, že teraz možno znova prídu politici za elektrárňami a povedia, dobre, garantujte ceny aj podnikom, prídu za telekomunikačnými operátormi, za Slovnaftom, za výrobcami aut, obchodníkmi, potravinármi a všetky môžu povedať, garantujte takúto a takúto cenu, aká nám príde zaujímavá, lebo inak vás zničíme. A toto je niečo, čo v ekonomike musí vyvolať v očiach investorov obrovskú neistotu. Ak takýmto selektívnym spôsobom politici doslova polujú na jednotlivé podniky. A ja tým samozrejme nechcem hovoriť, že by nemali nejakým spôsobom zasahovať na to, aby znížili tú ťarchu, ktorá určite na domácnosti vyššími cenami energie dopadne, ale na to majú rozpočet a nemali by skrývať náklady takejto, nazvem to, sociálnej politiky do súvah jednotlivých podnikateľských subjektov, lebo to sa nám škaredo vypomstí tým, že tým podnikom sa prestane dariť, investori stratí záujem tu investovať a ako si aj ty spomínala, pokiaľ vyššie ceny elektriny budú pretrvávať dlhšie, tak z dočasného opatrenia sa veľmi ľahko môže stať trvalé opatrenie, nebolo by to ani zďaleka prvýkrát, kedy sa z dočasného vládneho opatrenia stalo trvalé. A slovenské elektrárne môžu v nasledujúcich rokoch na tomto opatrení totálne vykrvácať a my tu môžeme mať zrazu zombie podnik, ktorý bude hroziť pádom. Jasné. Dve veci. Jednak akože čo si to bude vyžadovať za ďalšiu reakciu od vlády, keď toto vyžaduje, alebo teda keď prišlo k takejto dohode. A potom, čo môžu byť lepšie riešenia, keď teda áno, je situácia, že tie ceny energie, elektriny sú naozaj vyššie. Tak najprv tá prvá časť, ak teda prisľúbili slovenské elektrárne, že budú držať takúto nízku cenu, tak je to tak, že vláda bude musieť dotovať slovenské elektrárne alebo očakáva, že oni si niekde ten extra zisk alebo financie na to musia nájsť sami, či už budú škrtiť nejaké výdavky alebo investovanie do rozvoja aj ten ďalší blok a tak ďalej. Vláda pravdepodobne vychádza z takejto úvahy. Po minulé roky bola cena elektriny v rádoch 20, 30, 40, možno 50 eur za megawatt hodinu. Momentálne je na úrovni 100, 150 boli momenty, keď to bolo aj cez 200 eur za megawatt hodinu. Takže si povedali, že ak im dáme strop 60 eur,
tak stále to bude viac, ako mali v minulosti, a keď dokázali prežiť v minulosti, tak oni budú v pohode, ešte možno aj trošku zostane a naši voliči budú spokojní. Aj naši potenciálni budúci voliči budú spokojní. No, to je ale veľmi krátkozraké z toho hľadiska, že fungovanie firmy nie je len otázka prevádzkových nákladov a výnosov, pretože áno, pri týchto cenách elektriny, aj pri 60 eurách, je veľmi dobrá pravdepodobnosť, že prevádzkovo slovenské elektrárne budú v pluse. Ale je to otázka schopnosti v budúcnosti investovať, schopnosti vytvoriť si rezervy, schopnosti splácať úvery, ktoré majú tieto elektrárne pomerne vysoké, schopnosti tvoriť si kapitál, čo je niečo, čo nevidieť hneď ako prevádzku, to či mám na výplaty alebo nemám, ale je to pre zdravie firmy veľmi dôležité. A práve na tomto budú slovenské elektrárne v nasledujúcich rokoch trpieť. A k tej druhej časti, ako sa dá k tomu pristúpiť ináč? Evidentne toto je, že krok veľmi zlým smerom a tie následky budú značné a ani jeden z nich nie je dobrý. Tak teda ako sa dá pristúpiť k tým vysokým cenám energií, ak vláda sa snaží nejakým spôsobom to domácnostiam svojim občanom uľahčiť? Že sú tam nejaké cesty? No, ako kontrolovať vysokým cenám energií? Jediný spôsob, ako rýchlo nejakým spôsobom pomôcť, je dotácia. Hej? Toto je takisto forma dotácie, akorát sú s ňou spojené dva problémy. Jeden problém, ako som hovoril, je to dotácia, ktorá sa skrýva v súvahách jednotlivých spoločností, skrýva sa v horšom výkone trhu, skrýva sa v tom, že vytvárame na trhu istú formu choroby skrytej, ktorá sa tam bude rozvíjať. Akákoľvek dotácia by mala ísť z verejných rozpočtov. Na tento rok sú naplánované výdavky verejného sektora vo výške 49 miliard eur. Pokiaľ si vláda schopná zoradiť priority a povedať, že ceny energií sú vysokou prioritou, tak predsa medzi tými 49 miliardami eur musí nájsť nejaké zdroje na to, aby vedela tieto energie zadotovať. Ja im môžem pomôcť tom, že napríklad len na dividendách zo štátnych vlastníctiev a spoluvlastníctiev, najmä v energetických podnikoch, dostane štát tento rok nejakých 330 miliónov eur. V Envirofonde z predaja emisných povoleniek je momentálne nakopených asi 1,3 miliardy eur. Čiže tie zdroje existujú a pokiaľ má vláda záujem sanovať túto situáciu, mala by tak robiť z vlastných prostriedkov. Druhý problém je, že toto je plošná dotácia pre úplne všetky domácnosti. Nedáva zmysel, dôležité je pomôcť tým domácnostiam, ktoré rastúce ceny energie môžu existenčne ohroziť, a nie domácnostiam, ktoré majú elektrické ohrievané výrivky, sauny a plynom vykurované bazény, alebo aj také na Slovensku sú a nie ich úplne málo. Preto by akékoľvek takéto dotácia, dávka, alebo ako si to nazveme, mala byť adresná. Môžeme si zobrať príklad z Českej republiky, kde to riešia cez zvýšenie príspevku na bývanie, ktorý je ale testovaný a ktorý dostanú len rodiny alebo domácnosti, ktoré sú v istej ekonomickej situácii. Čiže je to kombinácia, malo by to byť z rozpočtu a malo by to byť cielené. To je jednoznačná správa alebo odkaz, ako sa na to pozerať z inej strany, ako k tomu lepšie pristúpiť. Očakávaš, že toto je konečné a definitívne, alebo je ešte nejaká šanca, že dôjde k zmene? Čo predpokladáš skôr, že zostane pri tejto dohode zastropovania tej ceny až do toho 24. roku? Ja si myslím, že áno, lebo nevidím tu... Toto je taká jemná nuansa na to, aby väčšina ľudí a médií, ale aj politikov vlastne pochopili, čo sa deje. Vidíme, že toto rozhodnutie prakticky nenarazilo na odpor. Slovenské elektrárne sklopili uši, médiá a veľká časť verejnosti viac menej nerozumejú tomu, čo sa deje, a povedali si, že je to asi OK a môžeme byť radi, že budeme mať nižšie ceny elektriny. Takže ja si myslím, že v pohode týmto preplávajú a prejde to a bude to. Tak uvidíme, čo bude. Sme radi, že ste si na svojich 20 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás.
V týchto dňoch je zároveň práve ten čas, keď sa môžete rozhodnúť venovať niekomu svoje 2% z dane a my vám budeme veľmi vďační, ak si vyberiete práve nás. Pridajte sa k nám svojimi 2% a zvýšme spolu tlak na zodpovednejšie hospodárenie štátu a menej regulácií. Nech znie viac rozumu a menej populizmu. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Inés na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Inés.